rozvinula. Lebo však zapušali šparko, nie? Tam nikto honiť. Narazený z obidvoch strán. Narazení tu na sa má pracovať nepretržitej prevádzke 24 hodín denne, 7 dní v týždni, pričom do procesu bude celkovo zapojený približne 180 pracovníkov a pozor, z toho rovných 130 tunelárov. Hotový tunel bude mať dĺžku 1,8 km a celý úsek 10,2 km. Predpokladaná intenzita dopravy bude na úrovni takmer 13 000 vozidiel za deň. Spriaznenie tunela, ako aj celej druhej etapy severného obchvatu, je naplánované na rok 2027. Zmluvná cena predstavuje bezmála 338 miliónov eur bez DPH. Zhotoviteľom stavby je konzorcium firiem Euroviaska, Euroviac.cz, SMS, Váhostav.sk a Tukon AS. Verím tomu, že tento tunel, na rozdiel od ostatných, bude prebiehať úplne bez problémov. Takže tento severný obchvat Prešova je jeden z mála, o ktorom sa skladajú piesne. A dúfam teda, že juchu, juchu, a už to nebude len v duchu. Razenia tunela okruhu Jareva.